myslím, že bolo asi 4 alebo 5 hodín a boli ste tam odstavovaní hore. Ty hovoríš, že len odtedy je táto vojna, odtedy hrad vyhorí. Kedy som ti dal papiere ohľadom vyňatia pozemkov z pozemkových ohľadov? Čo to vieme? Ale sa ťa pýtam, kedy som ti to dal? 2008? No, hrad kedy vyhorel? No, už som sa chytil na klamstve zase. Ďalšia vec. Toto si hovoril do každých médií, že len odtedy sme sa snažili o tieto pozemky. Klamám si aj teraz. Tu je x ľudí. Ďalšia vec. Ty hovoríš, že tieto pozemky ste platili dane. Daň je jedna vec. Každý, kto vlastní, alebo užíva, musí platiť dane. Daň nie je náhrada za užívanie ani nájom. To je zvlášť aj v účtovníctve, aj v evidencii. To musia mať aj na obecnom úrade zvlášť. To je ďalšia vec. Pred chvíľkou si vyhlásil jednému pánovi, že on si to môže odstrániť. Kamarát je ten pán, že môže odstrániť. Ja nie som kamarát, ja nemôžem odstrániť. No, také isté obidie má na tom pozemku, jak aj na mojom pozemku. To je jedno. To je obidie. Tak ste to nazvali aj toto, že je to obidie, tak je to obidie. Tak potom nerozprávaj tak. Laci, rozprávam proti tebe, prepáč, ale je to tak. Je si ty ideš, lebo môžem tu bunka vyhodiť. Len toľko som chcel, že by ste to dali na pravdu vieru. Ja si myslím, že... A ja sa pýtam, potom ty čo platíš, keď máš list vlastnice, čo platíš v obci? Daň. Daň nehnutie. Vieš, že by to platili. Ale počúvaj. A to je... Vlastný pozemku je jedna vec. Tak potom načierno pripala ti. Prečo kradeš te toľkýma ľuďmi, že ja som ťa napadl? Nesmej sa teraz mi rodiť, teraz bude čistú pravdu. Nie, nie, čistú pravdu. Ja kradeš si hore, čo sa ich tam rozprávali? Ani za opäť. Nie, ani za hanky, čo sa to rozprávali. Nie, ale keď sa to komunikovali. Nie, ani. Aj púšte sa pekne rozprávali a teraz ti ma počasť.